Milan Rastislav Štefánik, jeden z otcov Československa, náš národný hrdina, v roku 2019 vyhral anketu Najväčších slovákov: astronóm, letec, diplomat, šarmantný zvodca a charizmatický vizionár. Každý ho obdivuje a pozná pre niečo iné. Mne osobne jeho životný príbeh imponuje pre jeho vôľu naplňať svoje sny a pre túžbu byť užitočný. Fascinuje ma aj jeho schopnosť budovať a udržiavať siete kontaktov s ľuďmi. Keby som mohla cestovať časom, Rada by som ho videla na nejakej recepcii či stretnutí v salónoch a to, ako dokázal očarovať ľudí na okolo svojim rozprávaním, jeho charizmu či dokonca zafarbenie hlasu. O Štefánikovi toho bolo už mnoho povedané. Existuje o ňom niekoľko famozných dokumentov, ako napríklad Slovenský panteón, či videofilm od Vojenského historického ústavu, či výborné podcasty a aj niekoľko písomných diel. Napríklad aj toto staršie popularizačné dielo od Jana Juríčka. No skôr ako robiť nejaký ďalší chronologický príbeh jeho životných úspechov či pošmyknutí, Rozhodla som sa pre vás spraviť video, ktoré sa bude venovať iba niekoľkým zaujímavostiam z jeho života. Jednak preto, že som to tak spravila aj v takých mini statusoch, ktoré som napísala do zápisníku Diepis inak Štefánik, ktorý si viete kúpiť na e-shope a predajniach Pantarej. A jednak kvôli tomu, že ma za ostatnú dobu k tomu najviac inšpirovala kniha od historika. Michala Kšiňana. Je to Štefaníkov prvý vedecký životopis, ktorý bol pre mňa úplne iný než to, na čo som pri štandardných biografiách, ale aj filmoch zvyknutá. Rovnako ako aj Štefaníkom, tak aj po prečítaní tejto knihy som zostala fascinovaná ňou samou. A teda toto video o Štefaníkovi som sa rozhodla spraviť aspoň trochu podobne, ako je to aj v tejto knihe. Ono aj pokiaľ ide o významné osobnosti v súčasnosti, tiež máme vo zvyku pamätať si ich nie na základe toho, kedy, a kde sa narodili, čo, kde vyštudovali, napísali, ale skôr cez také tie nezvyčajné príbehy, činy a vlastnosti, ktoré dotvárajú celú mozaiku ich charakteru a pôsobenia, kým boli živí. A na základe toho sa nám potom ešte lepšie uložia do pamäti a vieme lepšie vyhodnotiť ich prínos a odkaz pre súčasnosť. Na tomto kanáli však nájdete samostatné video o Štefaníkovej smrti, či o tom, ako pomáhal pri formovaní Československých legií a vzniku Prvej republiky. A teraz sa poďme pozrieť na to, čo iné zaujímavé o Štefanikovi vďaka historikom vieme. Štefanik nepredstavoval dobový ideál fyzickej krásy a asi by ho nepredstavoval ani v súčasnosti. Predčasne plešateľ, bol nižší, chudučký, mal rapavú tvár s hlbokými jazvami. Ale zvyčajne, ako to tak býva, vonkajšia schránka nie je všetko a pre množstvo žien, ale aj mužov, bol veľmi zaujímavý kvôli iným kvalitám. Dokázal ich zaujať svojou charizmou, skúsenosťami, príbehmi, ktoré občas asi aj trochu nafúkol, svojou vtipnosťou a sčítanosťou. A Teraz mu to dopomohlo nielen k osobným výhodám, ale aj k ľahšiemu stúpaniu po priečkach v politike. Ženy, ktoré ho slepo zbožňovali, ho považovali za zvodného, s nádherným pohľadom a očami. Získal si ich náklonosť, pretože vedel počúvať a aj krásne rozprávať a často posielal darčeky a kvety. Ako spomína historik Šiňan, vo vyššej politike bolo v jeho časoch normálne, že muži mali niekoľko mileniek, dokonca im to zvyšovalo ich sociálnu prestíž. Cudzoložstvo bolo tolerované zákonom, ale aj verejnou mienkou. A Štefánik mal zvádzanie rád aj pre samotný proces. Počas svojho života mal mnoho flirtov, rád tlačil kaleráby do hlav rôznym významným ženám, vdovám, manželkám alebo aj tahyťankám a potom sa o ne prestal zaujímať. Možno to pozdvihlo jeho ego a možno len rád diskutoval so ženami o osobných veciach. Spomínam to však aj kvôli tomu, že to nerobil iba z vypočítavosti. Osudovú úlohu v jeho živote však rozhodne zohrala bohatá, čerstvo rozvedená Claire Bois de Juvenel. Potom, ako mu pomohla, keď ochorel v Ríme, prišiel sa jej osobne poďakovať. A po Štefaníkových slovách vďaky sa ho spýtala, či mu môže ešte s niečím pomôcť, a on jej z ťa romantického románového hrdinu z 19. storočia odpovedal, aby mu pomohla oslobodiť jeho vlast. Táto šľachetná dáma sa na to napokon aj podujala. Vlastnila jeden z najprestížnejších salónov v Paríži, ktorý sa nachádzal iba kúsok od sídla francúzského ministerstva zahraničných vecí. Stretávali sa tam ľudia, ktorí mali veľký vplyv redaktori, novinári, ktorí mohli písať v zahraničí o československej veci, ale aj diplomati, politici a francúzsky vládni predstavitelia, ktorí to potom mohli realizovať. A to bolo pre ňoho najdôležitejšie. Veľmi intenzívne tam teda odštartoval svoju presvedčovaciu kampaň za československú samostatnosť. Ženy v Štefaníkovom živote pochádzali z dobre situovaných rodín a buď oni samé alebo ostatní členovia ich rodín mu potom aj požičiavali peniaze na podporu jeho vedeckých aktivít alebo mu pomáhali posilňovať pozíciu vo veciach, na ktorých mu záležalo. Napríklad, o 13 rokov mladšia novinárka Louise Weiss písala do novín a pomáhala mu šíriť povedomie o jeho národe. Spomínala, že bol tragicky škaredý a fyzicky ju vôbec nepriťahoval, no ale po duševnej stránke mu patrila celá. Zároveň sa neskôr zmienila, že dobrodružstvo s ním malo pre jej mladšie ja nedobre následky. Štefánik bol niekedy svojimi prejavmi výbušný a možno aj manipulatívny partner. Vajsová sa tiež odstupom času zmienila, že ju používal na svoje ciele. Niekoľkokrát sa zasnúbila, dokonca sa našli aj dve také, ktoré ho samé požiadali o ruku. Bola to už spomínaná novinárka Weiss a Kšiňan vo svojej knihe zmieňuje ešte lepšiu historku s Antoinette Janssen. Tento príbeh však ukazuje, že síce Štefánikovi ženy veľa pomohli, ale nebol prospechár. Antoaneta mu sama navrhla, aby sa zosobašli a veľmi excelovsky mu vysvedlila, ako finančne výhodné by to pre ňo mohlo byť. Že by sa v vďaka peniazom, ktoré dedí, a ktoré by mal ako jej muž k dispozícii, mohol vykúpiť zo svojich dlhov a ešte by jej zostalo na Milankové vedecké vymysly a sny. No, Štefaník jej ponuku odmietol. Prstienkou za svoj život však podaroval až až a za finálnu snúbenicu si napokon vybral ženu, ktorú poznal iba krátko. Bola to mladá aristokratka Juliana Benzoni, ktorá mu taktiež počiatku pomáhala nadviazať dôležité diplomatické kontakty. Vďaka nej mal inform o zámeroch talianského ministerstva vojny, alebo ho dostali k ďalšej politickej elite. Ich vzťah sa však nikdy nedočkal naplnenia v manželskom zväzku a to kvôli Štefaníkovej tragickej smrti. Zaujímavosťou však je, že Milan aj napriek dobrým vzťahom so schopnými dámami, paradoxne nikdy nepodporoval ideu volebného práva pre ženy. Masarykovi v telegrame písal, že si nie je istý tým, či sú ľudia na všeobecné volebné právo pripravení. Nepodopieral to žiadnymi argumenty iba otvorene nesúhlasil. Treba však spomenúť, že na danú dobu bol tento Štefaníkov postoj celkom bežný a práve že aj Masarykov progresivizmus, ktorý sa napokon podarilo pretlačiť vo forme zavedenia volebného práva pre ženy do Československej ústavy, bol na tú dobu výnimočný. Štefaník mal celý svoj život finančné problémy a dlhy ho prenasledovali aj po smrti. Začalo to už, keď sa narodil do početnej rodiny z chudobných pomerov. Darilo sa mu však získavať podporu od rôznych nadácií a a počas svojich štúdií boli aj také dni, kedy nemal nielenže na nájom, ale ani na jedlo. Tým súvisí aj jedna úsmevná historka. V jeden takýto hladnejší deň spolu s členmi spolku Detvan dostali oznámenie, že majú prísť do spolku Československá jednota, pre ktorý prekladali texty. Domnieval sa, že ich volajú kvôli honoráru, a čiastočne to aj bola pravda, odmenu dostali, nie však finančnú, ale hmotnú. Bol to zimný kabát a vonku bolo tesne pred letom. A tak Milan s kamarátom celý spotený, sa striedali v nosení kabáta, ktorý napokon predali za 90 grajciarov, za ktoré si potom kúpili jedlo. Rodina od neho očakávala, že ich počiatočné investície doňho im neskôr aj vráti a bude v dospelosti podporovať nielen ich, ale aj ostatných súrodencov. No v čase, keď jeho rodine hrozil bankrot, on si túžil plniť svoje sny na vedeckom poli. Zadlžoval sa aj kvôli vedeckým misiám a samotnému štúdiu. Kšiňan spomína, že si chcel postaviť vlastné observatórium na Tahiti, ktoré vnímal z časti ako investičnú príležitosť. Vložil doň obrovské množstvo prostriedkov a plánoval, že keď ho daruje francúzskej vláde, tak mu potom budú ročne vyplácať určitý obnos peňazí. Ibaže sa to nestalo. Našťastie počas vojny bol ako vojak chránený pred exekúciami, svoje dlhy však priznával a s mecenášmi či veriteľmi o nich aj otvorene komunikoval. Podstatným faktorom, ktorý sa podpísal pod jeho zadlženosť, bolo naväzovanie kontaktov, do ktorých okrem času a energie investoval nemalé čiastky peňazí. Musel sa dobre obliekať platiť si hotely, v ktorých mohol prísť do kontaktu s politickými elitami a aristokratmi. Ženám posielal kvetiny a iné pozornosti. Míňanie peňazí bola súčasť života vo vyššej spoločnosti ktorý sa potreboval etablovať, aby potom mohol pracovať pre národnú vec. Kmital z miesta na miesto, navštevoval recepcie a aby si pozíciu neustále udržiaval, musel byť prítomný všade, takže aj veľa cestoval a to sa nedalo robiť s prázdnou peňaženkou. Samozrejme všetky tieto straty mu mal vykompenzovať budúci úspech a naviazanie ďalších kontaktov, medzi ktorými mohol nájsť aj vhodných kandidátov na mecenášov. Bohužiaľ ešte aj počas jeho predčasnej smrti sa ozývali veritelia, ktorí žiadali vyrovnať staré dlžoby od jeho príbuzných. Trvalo takmer 4 roky, kým všetko vyplatili. Avšak aj vďaka týmto Štefaníkovým investíciám, a teda aj dlžobám a následným väzbám, ktoré z nich vyprodukoval, dokázal priniesť československé hnutie do sveta reálnej politiky. Štefaník stúpal vo vojenskej kariére raketovo rýchlo. Do prvej svetovej vojny narukoval ako rádový vojak na fronte, no v zákopoch si otrpel iba krátky čas. Po absolvovaní výcviku na pilota požiadalo pridelenie k francúzom, Uplatnilo sa pri pilotovaní, ale najmä pri zdokonaľovaní pozorovacích a bombardovacích prístrojov či predvídaní počasia v nadchádzajúcich bojoch. Francúzom pomohol so založením vojenskej meteorologickej služby a popri tom všetkom sa mu darilo vyjednať, aby vo Francúzsku vznikli zahraničné jednotky Čechov a Slovákov, ktoré sa neskôr pretvorili na Československé légie. Dokázal významne zasiahnuť aj v Taliansku, kde získal povolenie, aby aj tam vznikli Československé légie. Prakticky za necelé tri roky sa mu podarilo postúpiť z desiatníka na brigádneho generála. A to všetko bez absolvovania dôstojníckých škôl. Povyšovali ho z diplomatických dôvodov, pretože zvyšovanie jeho autority bolo v tom čase aj vo francúzskom záujme. Samozrejme, aj popri tom pracoval aj v záujme Československa a stal sa našim najväčším odborníkom na vojenské otázky. Štefaník ako vizionár všetkým svojim projektom veril, akokoľvek bláznivé sa mohli dať a pre všetko sa vedelo zapáliť. Raz keď sa Štefanik nachádzal na Tahiti, kam pôvodne prišiel pozorovať Haleyho kometu a po ceste založiť aj niekoľko meteorologických staníc, nahovoril svojho priateľa Amédeta na kúpu ostrova Tubuaj. Poradil mu, aby na ostrove vysadil kokosové palmy a vystaval továrne na všakovaké spracovanie kokosových orechov. Mal takýto plán. Zo so škrupín orechov sa budú vyrábať gombíky z vonkajšieho chlpatého obalu kokosov koberce a povrazy a z kokosového jadra by vyrábali olej. Mal na to aj finančné prostriedky od investora, ale to, čo postradal, bolo pracovná sila. A tak uverejnil inzerát v amerických novinách. Bola to reálna pracovná ponuka s takým malinkým kolonizačným bonusom No, nikto sa mu neozval. Domorodci na Tahiti Štefanika zvykli volať Tata Fetia alebo Eripene Hapate, čiže človek, ktorý počíta hviezdy alebo muž s belasými očami. Štefanik bol šikovný vedec, no nerozvinul úplne svoj potenciál, pretože nemal čas sa popri ostatných aktivitách venovať čisto iba vede a výskumu, ale za pomerne krátky čas dosiahol nadpriemerné úspechy. Vedci sa vo francúzskej spoločnosti zároveň poznali s politikmi, pretože že tam panoval taký silný kult vedy. Už nie náboženstvo, ale veda im dávala odpovede na všemožné otázky. Aj vďaka tejto jeho stránke získaval na kredite a vedel efektívnejšie využívať kontakty. A navyše, týmito svojimi vedecko-dobrodružnými historkami z ciest aj pôsobil na svoje okolie. Známa príhoda, ktorú tak často a rád rozprával, sa týkala pozorovania zatmenia slnka vo francúzskej Polynézii. Štefánik si mal vtedy zavolať miestneho náčelníka a vysvetlil mu, že sa stane strašná vec a presvedčil ho, že to je sakramentský problém, pretože zmizne slnko. Samozrejme, on ako astronom vedel, kedy presne nastane zatmenie slnka a že to má svoje vedecké pozadie, Náčelník to však nevedel a Štefánik ho upokojil, že sa nemusí bať, pretože na vyriešenie tohto problému ho vyslala francúzska vláda. V očiach náčelníka slnko síce apokalypticky zmizlo, ale Štefánik, magická bytosť, to spravil tak, aby sa späť objavilo. Samozrejme, nevieme povedať, či sa toto namotávanie náčelníka naozaj udialo tak, ako o tom rozprávam ja dnes. Štefaník bol známy tým, že preháňal a sem tam zvykol aj niečo pridať k týmto všetkým historkám, ale skúste si na moment predstaviť, ako museli tieto dobrodružné príbehy vec žrať tí znudení diplomati či politici. No demonstroval tým minimálne to, že má obrovské skúsenosti a že je cestovaný. A čo ešte o ňom vieme napríklad z takého hodnotového alebo politického hľadiska? Bol konzervatívny, vyslovil sa nielen proti volebnému právu žien, ale po celý čas sa vymedzoval aj voči navicovejším tendenciám, a aj proti odluke cirkvi od štátu. K otázke demokratického usporiadania Československej republiky sa stával opatrnejšie. Dokonca považoval za potrebné na prechodné obdobie nastoliť dočasnú vojenskú diktatúru. Mal mnoho vyjadrení, ktoré vedel šikovne diplomaticky prispôsobovať. Pred zahraničnými predstaviteľmi hovoril o jednotnom československom národe, aby sme pôsobili mobilizovane a bezproblémovo, no inokedy sa zase zmienil, že etnicky nie sme jednotní, ale politicky áno. Mal veľký prehľad, pokiaľ išlo o históriu a aj vďaka tomu vedel dosť často presvedčivo argumentovať. To, čo mu nemôžeme uprieť a tým si zároveň aj dovolím ukončiť toto video je, že po celý čas neunavne pracoval v prospech československej veci. A po celé tie roky to robil aj napriek tomu, že ho trápilo chatrné zdravie. Dokázal priniesť obrovskú osobnú obeď a aj napriek tomu, že mal francúzske občianstvo, zostával skutočným vlastencom. Ale snáď najväčšiu zásluhu na tom, že československé hnutie vyťahol z lokálnej či medzinárodne nižšej sféry tým najväčším politikom, ktorí už priamo rozhodovali o povojnovom usporiadaní Európy. Napíšte mi dolu do komentárov, aký postoj máte k Milanovi Rastislavovi Štefaníkovi vy a ako vnímate jeho odkaz pre súčasnosť. No a na záver nezabudnite, ak sa vám toto video páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť a vidíme sa na budúce.